Milí rodičia, starí rodičia, strikovia, tety, dostávajú sa vám do rúk naše zápisníky, ktoré sme vytvorili s mojím synom pre vaše deti. Každá poznámka, každé prežívanie zapísané detskou rukou sa stane pokladom, rodinným pokladom, ktorý pretrvá generácie. A na to, aby sa z neho stal váš rodinný poklad, tak treba dodržať zo pár zásad. Prvá vec je to denník vášho dieťaťa, nie váš. To znamená, že deti len inšpirujte, vysvetlíte otázku, ale už si zapisujú same. A ďalšia vec je, vytvorte si nejaký pravidelný čas, kedy si zapisujete. My sme to robili vždy večer. Sme si sadli a zapísali sme svoje vlastné zážitky. Takže vám želám, aby ste prežili so svojím dieťaťom nezabudnutelné chvíle a keď vyrastie a bude staršie, si môžete pospomínať na ten čas, kedy ste zažívali svoje malé dobrodružstvo.